slovenský národ prežil najnapnutejšie dni svojich dejín. Dňa 6. marca, keď ministerský predseda doktor Jozef Tiso vysvetil četnícku kaplnku v Bratislave a keď slovenskí četníci dôstojníci zložili prísahu vernosti slovenskej vláde, nevedelo sa, že tieto povznášajúce chvíle vyvrcholia dejinnými udalosťami. V noci z 9. na 10. marca prezident republiky doktor Hácha protiústavne pozbavil funkcií slovenských ministrov a prechodne poveril spravovaním všetkých rezortov 2 členov vlády. Slovenský národ toto počínanie prijal s najväčším prekvapením a cítil, že jeho národná hrdosť je pošliapaná nerozmysleným činom teroru, ktorý do slovenskej krajiny v noci potajomky dirigoval z Česka a z Moravy četníctvo a vojsko. Ťažko vybojovaná autonómia slovenskej krajiny bola ohrožená a Hlinková garda hrdinsky bránila Slovensko proti novému utláčaniu. Bez svojich vodcov, bez Macha, bez Tuku, bez Sáka a bez 190 vedúcich, ktorých ich hneď uväznili, i bez Ďurčanského a Murgaša, ktorí museli hľadať útočište v cudzine, aby odtiaľ pomáhali v dejinných chvíľach národa, Hlinková garda, nadchnutá duchom Hlinkovým, duchom slobody, bojovala a ich obetavé nadšenie zvíťazilo nad ozbrojenou silou. Medzitým zodpovednosť za osud slovenského národa prevzala nová vláda pod predsedníctvom Karola Sidora, ktorý bezodkladne zakročil, aby ihneď prepustili uväznených slovenských činiteľov. A Šaňomach i Matúš Černák znovu na slobode ujímajú sa novej práce. Udalosti sa rútia rýchlym tempom. Doktor Jozef Tiso v Berlíne nachádza ochranu pre svoj národ, ktorý je vystavený atentátom, takže ulice hlavného mesta ukazujú obraz pustošenia. Smútok vystriedala radosť. Práve v deň, keď sme uložili do matky zeme hrdinu, gardistu Antona Kopala, zažili sme i krásne chvíle. Slovenský čeklís, odtrhnutý od tela Slovenska, patrí zasa nám. Slováci sme od rodu, slovenskému národu, nebude z nás ani jeden nikdy na škodu. Slováci sme od rodu, slovenskému národu, nebude z nás ani jeden nikdy na škodu. Vezmeme si valašky, vyvíjane opasky. 14. marec 1939. Najväčší deň v dejinách slovenského národa. V tento deň národ dospel tak,
kam ho hnala jeho živelná, ničím nezadržiteľná túha celé stáročia. 14. marca 1939 ministerský predseda doktor Jozef Tiso po zasadnutí slovenského snemu v mene Božom a z vôle národa vyhlásil samostatný slovenský štát. Vďaka všemohúcemu.